Za zapožičanie auta ďakujem spoločnosti Motorcar Prešov. Čaute. Hyundai v roku 2017 predstavil prvú generáciu modelu Kona. Tá zaujala hlavne svojím dizajnom. Boli ľudia, ktorým sa tento dizajn páčil, no a aj ľudia, ktorí si povedali, čo to je. Zdá sa však, že Hyundai trafil kľudne po hlavičke, keďže sa do roku 2021 predalo takmer 1,2 milióna kusov. Teraz na náš trh prichádza táto druhá generácia, ktorá chce na úspechy tej predošlej nadviazať. Má na to všetky predpoklady, pretože do dĺžky narastla o 15 cm, do šírky o 2,5 a znížila sa o 1 cm. Rázvor osí kolies sa natiahol o 6 cm a objem batožinového priestoru narástol z pôvodných 374 na 466 litrov. Paleta benzínových motorov sa skladá buď z 1.0 TGDI so 120 koňmi, alebo z 1.6 TGDI, ktorá má 200 koní. Na výber pri slabšej motorizácii je buď 6-stupňový manuál alebo 7-stupňový automat a pri 1.6 máte stále 7-stupňový automat, ale na výber máte buď pohon predných kolies alebo pohon všetkých 4 kolies. To, na čo sa pozeráte, je Hyundai Kona vo výbave Family. Pod kapotou máme 1.0 TGDI s predným pohonom a automatickou prevodovkou. Toto bude podľa mňa jeden z najpredávanejších výbavových stupňov a takéto auto budete na našich cestách stretovať najčastejšie. Vo výbave Family nájdeme všetko podstatné, čo človek potrebuje. Či už sú to predné full LED svetla, alebo zadná parkovacia kamera so senzormi, 12,3 palcové displeje, indukčné nabíjanie, integrácia Apple CarPlay a Android Auto, alebo vyhrievané sedadlá vpredu aj vzadu plus volant. Čo sa pohonov týka, tam ostalo všetko pri starom. Na výber máte benzín, hybrid a čistú elektriku v 4 rôznych výbavových stupňoch. Základná je Comfort, stredná Family, najvyššia Style a športovo ladená N-Line. Pracovisko vodiča v novej Kone je veľmi príjemné, za čo vďačíme aj týmto dvom 12,3 palcovým obrazovkám. Pravá je dotyková, infotainment je príjemný, má príjemnú grafiku, intuitívny pomerne. Niektoré funkcie treba preklikať, ako napríklad vypnutie sledovania rýchlostných limitov a jeho výstrahy. Je to systém, kde na jeho vypnutie treba 5-6 klikov zrobiť, čiže je to zložitejšie. Ale zase, za čo musím fakt Hyundai pochváliť, je celý panel klimatizácie, sú fyzické tlačidlá, žiadne dotykové plôžky. Teplotu si viem krásne navoliť hore-dole. Tu si nastavujem intenzitu fúkania alebo smer, kam to má vzduch smerovať. Volant, ktorý má nová Kona, je jeden z najlepších volantov, aký som držal v ruke. Je príjemne hrubý, má klasické tlačidlá, nie sú to žiadne dotykové plôžky. Pred vami je aj mini kamerka, ktorá vás sníma a sleduje vašu pozornosť, čiže keď sa budete dlhšie pozerať do displeja, tak vás na to upozorní. Takým, povedal by som, trošku nepríjemným pípaním, čiže lepšie sledovať, čo sa deje pred vami a nehrať sa počas jazdy s displejom. Dobrým pomocníkom je aj parkovacia kamera, ktorá
je v tomto rozlíšení jedna z najlepších parkovacích kamier, akú som kedy videl. Či je noc alebo deň, to rozlíšenie je neskutočné. Tu na stredovej konzole je takýto veľký priestor, ktorý je súčasťou aj lakťovej opierky. Tu je len takáto malá vanička. Či je celkom nevýhoda, ak si niečo do lakťovky dáte, pretože vám to tu bude behať. Je to tiež taký tvrdší plast, čiže dával by som tam buď väčšie veci, alebo nejako ich vystúžil tie menšie. Ďalej tu máme dva cup holdere, ktoré sa takto vysúvajú efektne. A takto ich jednoducho potom viete zatlačiť naspäť. Na tomto spodnom paneli máte jazdné režimy, čo si myslím, že v tomto aute sú dosť nepodstatné. Ja som stále jazdil na normále. Sport a Eco som nevyužíval vôbec. A ďalej tu prepnutím máte módy Snow, Mud and Sand. A sú to módy, ktoré by som skôr využil v teréne ako na normálnej ceste, ale či niečo pomôžu, si ukážeme neskôr. Za čo musím Konu pochváliť, je priestor na zadných sedadlách a ja priestorovo objemný a vysoký 195 cm sa na zadných sedadlách cítim veľmi komfortne. Chodidlá si strčím krásne pod sedadlá. Priestor na kolena síce nemám, ale operadlo ma nijak netlačí a taktiež je to aj s priestorom nad hlavou. Dotýkam sa stropu, ale nie je to nič hrozné, čo by mi prekážalo. Ďalej, čo sa týka komfortu, máme tu dva výduchy ventilácie a taktiež dve USB-C, plus každý pasažier má vzadu 3-stupňové vyhrievanie zadného sedadla. Tak, ako som už spomínal, naše auto je vybavené 7-stupňovou automatickou prevodovkou a 1.0 pod kapotou so 120 koňmi. Na takéto bežné jazdenie po meste to bohato stačí. Teraz sa pripájam na pruh, zrýchlim na 50, absolútne bez problémov. Tuto nie je o čom. Zrýchlenie z 0 na 100 má naše auto písaných na 11,7 sekundy, čo sa môže zdať veľa, no dynamika tohto motora je celkom priateľná. Ukážeme si ho neskôr, keď sa dostaneme von z mesta. Pri tom pružnom zrýchlení z tých 50 na tých 90-100, že tam budeme v podstate za malú chvíľu. Aj teraz sa pohynám z 0 na 50 a už som na 50, keď trvalo to 2 sekundy, čiže za mňa fajn. Bolo trošku viac počuť ten motor pri týchto rozjazdoch z 0, je cítiť, že je to trojvalec, ale pri tých vyšších rýchlostiach, čo sa týka aj napríklad diaľnice, pri tempomatovej 140 je to absolútne tiché, počuť tam akurát trošku aerodynamický hluk od spätných zrkadiel, pretože sú dosť veľké. Momentálne mi signalizuje mŕtvý uhol v spätných zrkadlách, pretože je to výbava Family a tá nemá ešte ten systém sledovania mŕtvého uhla v prístrojových budíkoch. To má až najvyššia style športová N-Line. No,
musím povedať, že nejako mi to tu nechýba. Tak ako mi tu nechýba ani ambientné osvetlenie, pretože to je tiež až v tej najvyššej výbave. Ale všetko potrebné, čo v jazde potrebujem aj v zime, tu je. Mám tu vyhrievané sedadlá, vyhrievaný volant a to si myslím, že je skvelá vychytávka, ak jazdíte v zime a neznášate studený volant. Je tu aj systém, ktorý monitoruje vodiča a ten, ak sa nepozeráte priamo pred seba, tak vás upozorní o nejaké 2-3 sekundy. Je to dosť otravný asistent. Môžeme to práve to pípanie, čo ste počuli, to bolo to sledovanie vodiča a pritom som sa na vozovku pozeral. Takáto mestská jazda je absolútne príjemná, komfortná. Vyskúšame si potom ešte podvozok na nejakých kockách v centre alebo na nejakej rozbitej ceste, ale máme obuté 17-palcové kolesa s vysokým profilom, ktoré tie nerovnosti veľmi dobre filtrujú. No tak dostávame sa von z obce z 50, teraz na to dupnem a máme 90. Takže pružnosť motora je viac ako dostačujúca. Veľmi príjemné je aj predbehovanie s týmto autom. Keď som auto preberal, tak bol som vyskúšať ho aj na diaľnici. Diaľničná spotreba pri tempomatových 140 sa držala na 7,9 litra na 100 km. V meste sa spotreba pohybuje na úrovni 7 litrov, no a na okreskách medzi obcami sa spotreba vyšplhá na 6,5 litra. Čiže v priemere vieme jazdiť za nejakých 7 litrov na 100 km. Vyskúšame teraz auto trošku v zákrutkách. Takže dynamiky aj má to auto dostatok. V ponuke mám aj režim normál a sport, ale sport v tomto aute si myslím, že je absolútne zbytočný, pretože to auto nejako nestvrdne a maximálne čo sa stane je, že to auto viacej hučí, ale odozva na plynový pedál je úplne rovnaká ako v normále. Ak chcete používať režim Eco, tak ten by som maximálne využíval v meste, pretože plynový pedál pri zošliapnutí je taký vláčnejší. Čo musím pochváliť je prevodovka. Tá motor vôbec nepodtáčam. Drží motor v optimálnych otáčkach, za čo je fakt Hyundaiu smerovaná veľká pochvala. Niektoré novodobé prevodovky sú také, že sa snažia v rámci emisí motor podtáčať a nerobí to dobre ani motoru, aj pre ucho už je to počuť, že to auto sa trápi, no tu tento pocit absolútne odpadá. Táto prevodovka je veľmi dobrá. Čo sa týka podvozka, tak vpredu máme klasický MacPherson a vzadu jednoduchú nápravu. Tá občas buchne na hrubých priečnych nerovnostiach, ale nie je to nič strašné. Takže myslím si, že komfortné auto je to veľmi. Ideme teraz do centra mesta pozrieť, ako to auto jazdí a chová sa na kockách. Je to veľmi komfortné auto, čo sa týka jazdy po takýchto kockách. Teraz pôjdeme takou úzkou uličkou do kopca, ukážeme si, ako je to auto pekne manévrovateľné. Čo musím tiež pochváliť, na tomto aute sú full LED predné a zadné svetlá.
svietia v noci perfektne. Fakt dalo by sa povedať, že z noci urobia deň. A síce nie sú to matrixové svetlá, to znamená, že nemajú funkciu vyrezávania, no sú to automatické svetla, to znamená, že automaticky prepínajú medzi diaľkovým a stretávacím svetlom. A čo je super je, že medzi diaľkovým a stretávacím svetlom nie je nejaká tmavá plocha, ako to pri niektorých svetlách býva. Čo tiež musím pochváliť je senzor, ktorý sníma prichádzajúce auta oproti alebo svetla, pretože prepína ich čas a zapína ich takmer okamžite, ako auto prejde, čo pri niektorých autách trvá aj niekoľko sekúnd. Pre koho je toto auto určené? No určite pre rodiny s deťmi, pre aktívne rodiny s deťmi, pretože Kona sa u takého mierneho terénu nezľakne. No a druhá cieľová skupina môžu byť nejakí aktívni dôchodcovia, ktorí chodia na rôzne prechádzky, rôzne túry, ktorí žijú aktívnym životom. Lepšie sa im do toho auta bude nastupovať, pretože je to crossover a určite budú za takéto auto radi. Musím povedať, že táto Kona svojim dizajnom určite priťahuje pohľady, pretože počas celého testovania sa na mňa ľudia, ak som prešiel okolo nich, normálne otáčali, čo som bol veľmi prekvapený. Čo sa cien týka, tak Kona štartuje na nejakých 22 000 eur v úplnom základe, no najviac sa predávať bude podľa mňa práve takáto family výbava s týmto motorom a buď manuálnou alebo automatickou prevodovkou. Náš konkrétny kúsok je vo výbave family so 7-stupňovým automatom za cenu 28 000 eur, čo v dnešnej dobe pri dnešných cenách aut je úžasná cena. Dostanete v tom plno technológie, pekný dizajn a hlavne veľký kus dobrého auta. Styleka potom vás vyjde na nejakých 30 000 eur. V štvorkolke a s 1.6 TGDI viete sa dostať na nejakých 35 000 eur. V našej family sa dá priplatiť akurát dvojfarebné exteriérové lakovanie v čiernej farbe za nejakých 600 eur. Iné príplatky už tu mať neviete. Teraz ideme ešte názorne ukázať, ako sa s takým autom parkuje. Klasická situácia, prichádzame pred obchodný dom a zaparkujeme niekde medzi dve auta. Tak, napríklad tu. Umiestnený volič automatickej prevodovky je perfektný, no a čo musím fakt pochváliť je rozlíšenie parkovacej kamery. To je niečo neskutočné. Tak ostrý obraz som už dlho v žiadnom aute nevidel. Fakt paráda. Pomáhajú vám aj parkovacie senzory. Takže tak. Ďakujem vám za pozornosť a dúfam, že sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute.